Slovenský tréner, ktorý stojí v pozadí mnohých úspechov a vedie aj mnohých zápasníkov, ktorých pripravuje do zápasov, či už v tajskom boxe, ale najnovšie, alebo v posledných rokoch už aj čo sa týka MMA zápasníkov, Pavol Kurúc, známy pod prezývkou Lapo, tu v Olim Gyme v Šali. Neviem, či ja to môžem uvítať, alebo skôr ty vítaš nás vlastne tu u seba doma v pracovni. Taktiež aj kolega zo sveta MMA Dano Stankovič je tu dnes s nami a pozdravuje Adrian Mečiar. Olim Gym, Šala, to je taký tvoj jednak druhý domov, ale aj v podstate pracovňa. Už sme sa trošku bavili, že si tu dnes od 6.30. Vieš nám približiť, že koľko tréningov tu mávaš denne alebo aj celkovo počas týždňa? Denne sa niekedy bavíme také, že 12-14 tréningov sa stane. Stredy sú také voľnejšie, ale ináč to je svojím spôsobom bláznovstvo. Na druhej strane si musím zaklúpať, že to je super. Jednak to, že ľudia cvičia a snažia sa so sebou niečo robiť. Na druhej strane z toho aj žijem, takže... Jasne, ak ťa nejako fanúškovia MMA alebo tých bojových športov poznajú, tak pravdepodobne cez tých najznámejších bojovníkov, ktorých vedieš, čiže to ja neviem, Lajos Klein alebo Martin Buda, čo sú tí bojovníci UFC, ale predpokladám, že to nie sú len profi bojovníci a nejakí títo známi fighteri, ktorých vedieš, ale môžu to byť pravdepodobne aj bežní ľudia. No, ono to je, poviem, že väčšina ľudí sú práve tí bežní ľudia. Normálne poviem, že z tých bežných ľudí je jedna ku jednej muži, ženy. Mám tu fakt strašne veľa žien, ktoré sem chodia, prídu sa vybúchať, prídu sa uvoľniť, formujú si postavu, baví ich to, je to iné ako niekde v posilovni, len dvíhaš nejakú činku, si tam taký nejaký mŕtvy. Čiže taký fitness box alebo Thai box? Ja sa stále, akože som tak, že sme na Thai boxe, stále to smerujem takým štýlom, ale sú tam nejaké kruhové tréningy, je tam to a každý ten tréning je niečím iný. Takže snažím sa to takto viesť a zjavne to tým ľuďom sedí. Dá sa povedať, že aj v tých posledných rokoch si ty zaznamenal možno aj na tom, koľko ti sem chodí ľudí, alebo ako sa stretávaš s tými, keď to poviem, bežnými ľuďmi, že mimo toho prostredia bojových športov, mimo tých zápasníkov nejaký zvýšený záujem, že s tým, ako vieš, aj na tej scéne sa to posúva. Chápem tvoju otázku. Nie, myslím si, že až tak nie, pretože všetci títo profi zápasníci, ktorí za mnou chodia, sú mimo šale. A všetci títo bežní ľudia, čo ku mne chodia, sú šalania. A ja tu v Šali fungujem v september 2010. Som otvoril oficiálne Olim Gym. Takže tí šalania ku mne chodili, chodia a títo profi zápasníci ku mne začali prichádzať. Ty si vlastne teraz povedal, že 2010 to začalo. Mňa by zaujímalo, kedy si začal celkovo so športom, s Thai boxom? Konkrétne s Thai boxom. Leto 2006. Venoval si sa predtým niečomu inému, alebo bolo to... Alebo z akého popudu to, možno kto ťa k tomu priviedol, konkrétne k Thai boxu? Čo sa týka športu, odmala som bol športovec, na základnú školu som chodil na športovú, po prístrednej škole som mal tiež veľa športu, takže ja som vždy vyrastal športom, v rodine sme mali šport, takže bol som takto vedený. A čo sa týka Thai boxu, ja som jazdil na motorkách, motocross. Aj s kamošom, Marek Belko, ten jazdil niekde v úrovni Štefan Svitko, oni sa vždy na pretekoch doháňali a Marek potreboval kondičku. V Banskej Bystrici bol Fire Gym, tak tam išiel skúsiť ten Thai box, fakt, že len kvôli tej kondičke, lenže ho to chytilo. A toľko mi o tom hovoril, toľko ma volal a som to raz skúsil a už som neprestal. Či ty si začal v Banskej Bystrici? Ja som začal v Banskej Bystrici s Marekom. A spomenul si tam tie ďalšie športy, ktoré si teda robil pre Thai boxom, inak ten motocross a čo tam bolo ešte okrem toho? Alebo čo boli také tie nejaké hlavné športy, ktorým sa možno venoval alebo nejako chcel sa im venovať, sledoval, bol tu u vás v rodine? Môj starký bol lyžiar, bol majster Československa dvakrát, takže odmala som bol na lyžiach. To bolo také, čo ma dodnes baví, dodnes lyžujem. Musel som hrať futbal, to som veľmi nechcel, ale musel som, lebo tu bola taká športová škola, takže dvakrát denne tréning futbalu. Ale tak bol som, jak sa hovorí, vybehaný z toho. Takže futbal, popri tej strednej škole už potom, ja som veľa jazdil na bicykli, extrémne bavili bicykle odmala, zjazd na bicykloch a tak ďalej. A už keď som dal dokopy nejaké peniažky, tak sa kúpila prvá motorka. Motorky milujem odmala. Mal som 9 rokov, mal som pioniera, to išlo. Nejakých 15 už som mal normálnu motokrosovú motorku. A jazdím dodnes, mám dve motorky, takže... A prečo nakoniec zvíťazil Thai box? A ako sa k tomu stavala tvoja rodina na začiatku? Predsa len nie je to, by som povedal, u všetkých ľudí úplne ten šport, na ktorý každý v spoločnosti ako prvé dá svoje dieťa. Ešte ono, ten Thai box u mňa vôbec nebol športom číslo jedna. Bolo to niečo, čo ma bavilo, vonku prší, neviem, čo idem si zabúchať, cez zimu sa to dalo robiť, ale tie bicykle a tie motorky boli u mňa stále to číslo jedna, čo ma bavilo.
Lenže to sa nedá na motorke, neodjazdíš každý deň, hlavne teraz, keď stojí benzín 2 eurá, ideš na okruh, hej, 30 eur je pol hodiny jazdenia a tak ďalej. Ale vždy motorka, bicykel bolo pre mňa to číslo 1 a ten Thai box bol taký ten, ja neviem, číslo 3. Takže sa to nejako neriešilo a v podstate to nemám s kým riešiť, ja si idem vždy svoje. Nerozmýšľal teraz viac nad tým bicyklom, keď ten benzín jedno s druhým, že? Už som starý, na to už sa mi nechce šlapať. Dneska tu sedíme a si jeden, by som povedal, z hľadiska minimálne MMA komunity, jeden z najvyhľadávanejších trénerov, ktorý stojí na pozadí viacerých známych bojovníkov. Ako sa, by som povedal, z nadšenca thaiboxu stal rešpektovaný tréner na Slovensku? Zápasil si, ako si sa dostal, by som povedal, k trénovaniu? Konkrétne, už od začiatku si mal možno takú víziu, že, jedno, že raz by si chcel trénovať, alebo to bolo inak? Ešte ono, ako som povedal, v tom 2006 som skúsil nejaké tréningy, potom som sa dolámal na motorke, mal som teda rok prestávku, kým som sa dal dokopy. Potom som v 2008 odišiel žiť do Anglicka, takže zase som mal takú prestávku, vrátil som sa domov, zase som si začal tak nejak búchať. Trénovali sme u kamoša doma. Lenže potom chceli ďalší kamoš, ďalší, tak som zobral naozaj malinký priestor do nájmu, kde som zavesil tri vrecia a búchal som si tam ja s tými kamošmi. Lenže potom to už bol nejaký kamošov kamoš, potom už jeho kamoš, človek, ktorého som ja vôbec nepoznal. A ono sa to nejak tak nabalovalo a som si uvedomil, že ja nejakým spôsobom tie tréningy vediem. Ono to išlo, až bolo naozaj veľa ľudí, ale stále som bol tak, že ja som trénoval, len som im povedal, čo majú robiť. Až potom sa to dostalo do nejakého bodu, už keď som začal chodiť naozaj po tréningoch krížom krážom, hlavne do Srbska, Bogdanovi Stojčičovi, Victory Gym, to je taký pre mňa jeden z top trénerov. A potom som si tak uvedomil, že OK, asi zápasník nebudem, v šali nemám trénera, všetko učím ja. Tak som sa tak začal preorientovať na to, že OK, asi budem nejakým spôsobom trénovať ľudia, ale v živote ma nenapadlo, že stretnem UFC fightera, nie to ešte, že ho budem pripravovať. A teraz momentálne mám tú čest spolupracovať s obidvomi a musím povedať, že obidvaja úspešne. Takže tak nejak. Ale nebol to nejaký plán, že Thai box budem tréner. Vôbec to nebol plán, ono to prišlo tak nejak samo. Vieme, že aj nielen Thai box, ale celkovo tie bojové športy v našej spoločnosti stále sú vnímané, tak ľudia sa na ne pozerajú, ako by som povedal, s odstupom, že no, to sú len nejakí ľudia, ktorí si mlátia do hlav a podobne. A ty si to už spomenul, že to aj na začiatku, že aj tí bežní ľudia, ktorí sem chodia trénovať, to nie je len o tom, že ja neviem, máš zápas, bitky a niečo podobné. To je práve že niečo iné. A možno aj ako si sa ty už pred tými rokmi pozeral na ten thaibox, že čím ťa tak lákal alebo čím ťa zaujal? Čím ma zaujal? Na začiatku, keď som tam začal chodiť, tak ma prekvapili, akí ľudia sú tam. Neboli tam žiadni chuligáni, neboli tam žiadni pouliční bitkári, boli tam všetko super ľudia. Ja dodnes tvrdím, cez tento šport som spoznal úplne úžasných ľudí. Slovensko, Čechy, Polsko, kdekoľvek sa pohnem, mám komu zavolať, niekoho poznám, vie mi poradiť a tak ďalej. Sme taká komunita, ktorá sa nám pozná, sme fakt dobrí kámoši a už teraz môžem povedať, že poznám aj ľudí zo sveta a tie sú to úžasní ľudia. Takže som spoznal naozaj veľmi, veľmi dobrých ľudí, takže to bolo také prvé na tomto športe. No možno, ak tu máš možno nejaké deti alebo takých tých mladších nejakých zápasníkov, ktorí sem prídu trénovať a prídu sem s nimi aj, neviem, ich rodiči, alebo stala sa ti už taká situácia, že si musel vysvetľovať niekomu, že ale to nie je tak, to nie je taký nebezpečný šport alebo čosi podobné? Nie, vôbec. Skôr sa mi stalo, že tí rodičia, ktorí sa pozerali, tu teraz cvičia s nimi. A je to úplne super, lebo tí rodičia si potom tu robia taký iný vzťah s tými deťmi, že už to nie je len rodič, sú si tu rovní, počúvajú všetci mňa. A zároveň sú si tu kamaráti, pretože už to není rodič a syn, dajme tomu, je otec a syn. Sú to tu dvaja kamaráti, ktorí počúvajú mňa, dám ich spolu, robia spolu nácviky a tak ďalej. Takže aj medzi nimi to je potom také lepšie, ako mi povedali, že fungujú inak. Nie sú tam možno aj také predsudky, alebo ty ich nejako nevnímaš. Dá sa povedať, že vo spoločnosti celkovo, že tie predsudky už idú na nejakú vedľajšiu kolaj k tým bojovým športom? No, keď to porovnám 10 rokov dozadu a teraz, tak, práve toto. Tak sa to veľmi pohlo. Ja neviem, taký oktagon v telke, čo chodil, hej, tak to veľmi posunulo celú túto komunitu našu nejakú. Aj čo sa týka MMA, aj čo sa týka thaiboxu a celkovo bojových športov. Skúsme možno aj vysvetliť ľuďom, ktorí by absolútne nesledovali tie bojové športy alebo vedia len okrajovo, poznajú nejaké tie pojmy, že je tu MMA, thajský box, potom kickbox, K1, čo sa teraz riešilo práve pri Monike Chochlíkovej, ktorá je na svetových hrách. Skúsme možno približiť nejak skratke, také tie, že základné rozdiely, jasne vieme, že MMA je tam boj na zemi, postoj, alebo možno ako sa delí tie postojové disciplíny?
Tak ja, čo sa špecializujem, tak je K1, čo je v podstate kickbox a tajský box, kde máš kolena, lakte, klinč, hej. V K1 nemôže byť ten klinč, v starej K1 tam je ešte niečo dovolené, ale potom to rozdeľujú, nemôžu byť lakte. To je také, na čo sa špecializujem, čo sa týka napríklad toho vaka. Ja sa nejakým spôsobom stránim od toho, nerozumiem týmto disciplínam, ani veľmi rozumieť nechcem. Sám si videl včera, ako skončila Monika. Nikto nevie, prečo tak skončila. Takže tak, a čo sa týka toho MMA, tam je to už také, že každý zápasník je trošku iný. Záleží na tom, s čím začínal. Mohol byť voľakedy wrestler, chce prejsť do MMA, učí sa stand-up. Môže to byť opačne, niekto, kto bol stand-uper, bol nejaký thai-boxer alebo niečo podobné, K1-kár. Chce ísť do MMA, takže sa musí naučiť tú zem, máš tam wrestling, máš tam jiu-jitsu. A není to úplne easy prejsť z toho stand-upu do MMA. To... Skôr ten wrestler sa lepšie trošku asi uchytí, keď ide potom do MMA. Ako vnímáš rozdiel v tom, ak trénuješ čisto, povedzme, thai-boxera a zápasníka MMA, či sa snažíš, alebo či vnímaš v tom postoji v oboch športoch výrazný rozdiel, alebo v podstate oboch pripravuješ rovnako, či thai-boxera alebo zápasníka MMA, čo sa týka thai-boxu alebo postoja? Vôbec by som sa samozrejme nepozeral takto. Pozeral by som sa na to úplne individuálne od zápasníka. Takisto vy dvaja ste rôzne ľudia, máte rozdielný pohybový aparát a ja hneď na začiatku uvidím, čo robíš ty, čo robíš ty. Takže sa musíš pozerať veľmi individuálne. Keď ku mne príde Lajoš, ktorý je dynamický, blablabla, tak s ním urobím úplne iný tréning, ako urobím napríklad s Ivanom Buchingerom, príklad, hej. Obidvaja sú špičkoví zápasníci, ale s obidvomi robím ten tréning úplne inak. Čiže sa snažíš v podstate napasovať im tréning tak, aby im to samozrejme vyhovovalo do ich štýlu a v podstate pravdepodobne aj na supera, tam nejaké vyhľadať veci. Tak, tak, presne tak. A potom napríklad takto už, ako má naozaj v tom profi, ako mal teraz, ako mal Lajoš zápas, tak vieme, akého má supera, máme presne naštudované, čo robí, kedy to robí, z akého pohybu to robí, takže tam už potom sa aj ten tréning špecializuje na toho supera konkrétneho. Aby som sa ešte pristavil pri tom bodovaní, no už sme to trošku spomenuli, to vako, ale to asi nebudeš jediný, kto sa tomu teraz bude strániť týmto pravidlám, ale všeobecne to bodovanie. Veľa sa to rieši, aj tie pravidlá, že niekedy to vyzerá tak, že v podstate nikto nerozumie tým pravidlám alebo tomu bodovaniu. Aj v MMA sa to dosť riešilo, niektoré tie výsledky, bodové lístky. A neviem, či si zachytil, keď mala Rose Namajunas naposledy zápas a ona hovorila, potom ako prehrala, stratila titul, že rozhodcovia nebodovali jej obranu a že kvôli tomu prehrala. Ona to nechápala, pričom to nie je nejaké to prvé kritérium, na ktoré by si mali dávať rozhodcovia pozor, čo by mali hodnotiť, že občas to vyzerá, že ani samotní zápasníci alebo ich tréneri ešte nevedia poriadne alebo nerozumejú tým pravidlám. Vnímaš to tiež ty tak podobne, alebo mal si tiež niekedy taký pocit, že možno ani tí samotní aktéri tých duelov, že nevedia, čo sa presne boduje? Ono v podstate pred každým zápasom máš poučenie. Vždy sa rozpráva s rozhodcom, kde ti presne povie, čo sa nemôže, čo sa môže, ako sa to bere v tom zápase, čo je dôležité, čo nie je až tak dôležité. Hej. Takže my sme v podstate vždy poučení. Musím povedať, že mne sa zatiaľ nestalo, že by som bol zaskočený, že mali sme vyhrať, nedali nám to. Hej. Ale máme napríklad štýl, ak sa bavíme o thaiboxe, tak nie všade na svete sa boduje rovnako. To vôbec. Asi vieš, na čo narážam. Samozrejme. Hovorí sa teda, že v Tajsku sa bodujú, sú iné kritériá, ktoré sa bodujú, než povedzme inde vo svete. Ono to není len, že Tajsko a svet, ale aj Tajsko a Tajsko. Keď si dáš dva štadióny, tak napríklad na jednom štadióne sa boduje, že klinč, kolena, kopania a tak ďalej. Rukami ho môžeš vystrieľať, pokiaľ nepadne na kávo, tak tie ruky oni nevideli. Tam sa nič nedeje. Zároveň thaibox, ako ten originál thajský štýl, v Európe už momentálne veľmi nefunguje. Pretože u nás sú už tí fightery o dosť popredu voči ním. Majú oveľa kvalitnejší box a tak ďalej. Zatiaľ, čo ten thaiec bude stáť pred tebou, pohybu nula, čiže ty už ho urobíš pohybom. Pretože tu sa na tom naozaj veľa pracujú v Európe. Rusi, Ukrajinci, Bielorusi, Srbi. To sú všetko brutálni fajteri. Oproti Tajcom pre mňa. Samozrejme, keď nevybereme nejakých tých top Tajcov, hej, čo má 300 zápasov a jedným round kickom ťa tam ide lámať, hej.
Keď hovoríš o tých Tajcoch, je, v čom vidíš najväčší rozdiel medzi zápasníkmi, ktorí trénujú v Tajsku a povedzme Európanoch? V čom by si povedal, alebo v čom vidíš aj možno v tréningoch najväčší rozdiel? Ak tam niečo také vidíš. Keď sa pozriem na tréning, nehovorím v mojom gyme, ale kdekoľvek v Európe, kde som bol, mal som tú čest trénovať v Amerike. Každý tréning má hlavu a petu, je na niečo prispôsobený. V Tajsku som sa ráno zobudil, 7 km beh, prídeš, každý deň si nakopeš takisto 100 do vreta, každý deň si dáš tie isté kolená, každý deň si dáš 4 kola na lapách, každý deň si dáš 4 kola klinču a keď tam budem 5 rokov, tak to budem robiť 5 rokov dookola. Zatiaľ, čo tu mám silovú prípravu, mám dynamiku, mám to. Tiež je tam známe, že deti v podstate už od malička, povedzme od nejakých 7 rokov, začínajú nielen trénovať, ale postupne pridávajú k tomu aj zápasy. Je to podľa teba možno cesta, ako by mal zápasník, povedzme v thaiboxe, sa zlepšovať, že by možno, že tí Tajci sú preto popredu, lebo sú vyzapasení viac oproti Európanom, kde tu možno tí ľudia, keď majú 10-11, tak nezapasia tak často, alebo niektorí vôbec. Lenže Tajec, ktorý má 30 zápasov, je v podstate u nás v amatérskej lige. Taký príklad. Takže oni musí mať fakt veľa tých zápasov. Napríklad Tajec, moja skúsenosť aj s tými najlepšími Tajcami, s ktorými som trénoval, málo ktorý ti vie povedať, že toto urob presne takto, pretože toto. Hej, v jiu-jitsu presne ti povedia, tu chyť, toto musíš prechytiť. Presne poznajú každú techniku, ako to musíš urobiť. Príklad. Na wrestlingu to isté. V Tajsku ten Tajec, on to robí od malička, on ani nevie, prečo to tak robí, on to tak proste cíti, tak to urobí. Takže toto je taká moja skúsenosť z Tajska. Tam sa len klinčuje, ale nikto ti nepovie, toto takto, takto to bude lepšie. A to som naozaj tam prešiel strašne veľa gymov. Čiže to skôr potom závisí na takom inštinkte toho zápasníka, alebo na takej intuícii, individuálnej skúsenosti, než povedzme na nejakom učebnicovom štýle, ktorý vyznáva veľká väčšina trénerov, tak tam je to opačne. Potom, možno keď sa trošičku posunieme, dnes pripravuješ teda aj viacerých profi zápasníkov, či už je to Lajos Klein, Martin Budaj, spomenul si to, Ivana Buchingera, Attila Vega, proste teraz nedávno ukončila kariéru inak legenda našej scény, ešte na chvíľku odbočím, Vlado Moravčík. Prekvapilo ťa toto rozhodnutie, lebo ja si pamätám, aj si tam hádzal tú otázku, keď sme dali do stories, či dá 100 zápasov, sa vtedy Vlado v podcaste smial, že nevie. Nakoniec nemal vydať tých 100 zápasov, pretože nechal tie rukavice uprostred klietky. No čo, bolo to prekvapenie pre teba? Ja pripravujem akciu túto jeseň. Ja som s Vladom kamoš. Ja som s ním bol tak viac menej dohodnutý, že si ešte buchnem u mňa. Ak sa nemýlim, to by bolo číslo 99. A budúci rok by u seba buchol Sty. Čo by bolo úplne úžasné, pretože som jeho fanúšik. Podľa mňa si to zaslúžime. A to, čo urobil, sa mi vôbec nepáči do dnes. Takže jasné, prekvapil nás všetkých naokolo, ktorí sa s ním poznáme. Nečakali sme to. No ešte v podstate 2 týždne predtým hovoril, že nechce teraz myslieť na to ukončenie kariéry. Nakoniec to prišlo, ale ten odkaz, ktorý tu Grove Dracula zanechal, to je niečo nespazateľné. To je jedinečné. Je to úplne jedinečný človek, čo sa týka športu. A ako človek, on je úplne úžasný človek. Ale čo sa týka toho športu, čo všetko dokázal, s kým zápasil. On zápasil, aké meno povieme v jeho váhe, tak zápasil s každým na svete. A je to prvý Slovák, ktorý získal svetový titul VMC. To je, myslím, že 11 medzinárodných opaskov, to je naozaj niečo neuveriteľné. Dobre, ty si to spomenul teda event, tak dáme si ešte ďalšiu odbočku. Kedy sa môžu dočkať? 29.10. Ak nás nezatvoria. Priestory už sú vybavené? Jasné, športová hala Šala. Kapacita nejakých 2500. Štartovka sa rieši, myslím, že bude veľmi zaujímavá. Takže tam sa diváci určite pozrieť môžu ísť, prípadne akože už sme tu aj na začiatku spomínali, že ľudia, ktorí by chceli trénovať v tvojom gyme, nie je tu žiadne obmedzenie alebo čosi podobné a stačí sa na teba nejako nakontaktovať. Stačí sa ozvať a som tu pre každého, kto ma zaujíma. Takže ľudia z okolie Šale, jeden z takých, nepovedal by som úplne, že najznámejších, ale si tak trošku v pozadí toho, ale pomaličke aj teba už ľudia dostávajú nejako na tie obrazovky, aj stávaš, som povedal, čoraz predsa známejším.
Ľudia ťa začínajú spoznávať. Dobre, poďme aj na tú prípravu profi bojovníkov. Pamätáš si, že kto bol možno nejaký prvý bojovník, ktorého si viedol do zápasu? Bavíme sa o týchto známych menách, alebo... Nie, nie, úplne. Prvý bojovník, s ktorým si išiel do rohu na nejaký zápas. Pchú. To je celkom výzva, čo? Toto si ma asi zaskočilo. Podľa mňa Marian Korman, taký môj. To bola amatérska liga, bavíme sa o roku 2011, 12. Je to už každopádne v podstate 10 rokov. 10-11 rokov dozadu. Myslím si, že Marian bol prvý môj zápasník. A pamätáš si ešte aj na tvoje pocity, keď si išiel do rohu ako tréner? Že či si to vnímal možno nejako špeciálne, alebo predsa nejaká nervozita, alebo čo si podobné, že fúha, veď aj ty to zažívaš z tejto pozície prvýkrát? No, k tomuto ti poviem, že oveľa horšie ísť do rohu, ako ísť do ringu. O tomto by ti Ajla už povedal svoje. Je to... Vždy si v strese z toho zápasníka, pretože sa tam čokoľvek môže stať. Ja ti poviem príklad, pozerali sme s Lajošom Octagon, boli sme v Amerike, tam sme si to pustili. On bol na nervy, on by tam radšej stál vo vnútri, ako pozerať sa na tvojho kámoša, ktorý tam ide. Lajošo mal posledný zápas, ráno sme sa zobudili s Jankom Hudákom, išli sme sa najesť. Jeme a Janko sa tak na mňa pozerá, že Pali, vieš čo, hovorím, čo? Večer máme zápas v UFC. Stiahlo mi žalúdok, dojedené. Bol som nervózny za Lajoša. Bol to veľmi dôležitý zápas, bol to veľmi ťažký súper, ktorý mal tam 11 výhier, 10 KO z toho. Tak som bol extrémne na nervy, ale samozrejme pred tým Lajošom sme to nemohli ukázať. Tvári sa, že sa nič nedeje, ale vôbec to tak nebolo. Bol som oveľa nervóznejší ako on. On vlastne nie je nervózny, on si to užíva. Takže s Jankom sme si to odtrpeli. Konkrétne, ako hovoríš o Lajošovi, ako možno medzi vami vznikla spolupráca? Ja neviem. Ja fakt neviem. Stretávali sme sa na sparingoch v Nových Zámkoch. Takže odtiaľ sa poznáme. Roli Čambal, keď mal zápas na mojej akcii, Roli tiež trénoval u mňa. Lajoš išiel so mnou do jeho rohu. A potom Lajoš prišiel tak raz za čas, či môže prísť. A potom to bolo častejšie. Čiže prirodzene tu nejak vyplynulo. Hej, ono to prišlo tak nejak prirodzene, že chodil častejšie, až nakoniec tu na tabuli má napísané svoje časy, kedy chodí počas celého roku ten istý deň, tú istú hodinu. Konkrétne napríklad, na aký prvý zápas už to prešlo do nejakej serióznej spolupráce, kedy si sa mu, povedzme, venoval seriózne? No to pravidelne, keď tak začalo byť. Minulý rok tak nejak na jar. Tak sa nemýlim. Neviem úplne presne, ja som sa nad tým nikdy nezamýšľal proste. No to je zaujímavé, že ako postupne to možno nejako plynie, pridávali sa ďalší bojovníci. Martin Budaj, viem, že myslím si, že aj Gábor tu mal tréning. Hej, Gábor sa tu, Karol Ríšavi a Attila Vek. To sa bavíme len o tých známych menách, samozrejme. Hej. No myslím, že to bolo tak nejak minulý rok na jar, že už začal chodiť naozaj, že je tu pravidelne, pripravujeme sa na niečo. No, takže... A ty konkrétne, akú rolu zohrávaš v jeho príprave? Komplet stand-up. Čiže môžeme to tak povedať, čo sa týka stand-upu, tak riešiš to najmä ty s ním. Hej, máš kopu ďalších trénerov, hej. Áno, jasné. Pretože robí jitsu, robí wrestling, tam má Janka Hudáka, má tam Romana Kolára, ktorí sú naozaj špičkoví tréneri tiež. Má tam silového trénera v Nitre, hej, takže tam chodí, takže je toho veľa. Ako by si ho možno opísal ako zápasníka, z svojho pohľadu? A kde vidíš, že urobil najväčší progres od, povedzme, minulej jary? Keď prišiel ku mne ako prvýkrát, čo som videl a čo vidím teraz zmenu, hej, áno, tak sa nejako bavíme. Napríklad, ruky on mal vždy veľmi dobré, veľmi rýchle, veľmi tvrdé. Začínal ako boxer, keď bol 12 ročný alebo koľko zápasil v boxe, hej, takže tie ruky išli. Napríklad tie nohy, mne sa trošku nepáčilo, ako kopal. Mal to tvrdé a tak ďalej, ale vedel som, že on dokáže dať za seba oveľa viac. Kopal to tak kickboxersky, len tak vykopnuté. Teraz ťa kopne, proste to boli aj cez tie lapy, hej. Takže sme to prinesli do toho thaiboxu, koleno. Dal koleno, OK, bolo tvrdé, hovorím, ale dá sa to urobiť inak. Teraz to od neho nechceš ani na lapách, nechceš to od neho nikde. Nechcem hovoriť mená, ako ho povypínal na tréningu, ale proste to sú veci, ktoré nechceš. A toto, keď dá do zápasu, keď to tam nesie, tak to bude super.
V podstate on to tam už aj vnáša, hej, takže. A dá sa povedať, že mu viac sadla tá vyššia váha do 70 kg, pretože on to v podstate aj sám priznal, keď sa bavili tesne po tom poslednom dueli, že asi sa cítil predsa lepšie, nemusel toľko chudnúť. Je to niečo, čo si aj ty vnímal, že možno radil si mu to? Toto není nič, do čoho ja môžem hovoriť nejakým spôsobom. Ja som na jeho stand-up, sú ľudia, ktorí sú za ním, má svoj manažment a tak ďalej. Za mňa osobne a pár ďalších ľudí jela už 70-ka už nejaký čas. Pretože keď bol mladší, ok, tých 66 robil určite ľahšie. Stárne, tá sila ide nejak hore, rastieš. Ťažšie. On urobil tú 66-ku. Ja som videl, ako ju robí. Ja vám poviem, že mne sa na to zle pozeralo. Hej, takže on to urobil, ale na to sa nechceš ani pozerať, nie to ešte zažívať. Ale v živote ti nepovie, cítim sa zle alebo niečo podobné. Takže za mňa osobne on je 70-ka, teraz ako prešiel do tej 70-ky, cíti sa oveľa lepšie, vyzerá oveľa lepšie, sila mu išla hore, pretože môže ešte inak cvičiť s jeho silovým trénerom. Napríklad, čo mal zápas v 66-ke, on bol vyžmýchaný potom vážne, išli sme trénovať, to proste nebol on, to som videl, že to ešte není on ani v hlave. Teraz, ako navážil tú 70-ku, ráno urobil váhu, išiel na izbu, večer mu klopem, hej čemp, dáme si ľahučký tréning. Dvere otvoril golem, ktorý sa nacukroval, zabodnil, to bolo, v dverách stal normálne golem. Začali sme trénovať, hovorím, okej, kámo, nemusíme ani čakať na druhý deň, môžeme ísť do ringu, pretože ty už si pripravený. Som myslel, že ma vykopne cez dvere pom z izby. Vy ste obaja spoločne minulý rok strávili v podstate dosť dlhú dobu v Amerike, ak by si mohol niečo o tejto etape povedať, priblížiť, aké to bolo trénovať v Stanforde. Neviem, majú teraz nový názov, ale to už ani neviem, že presne ako sa teraz volajú, lebo je tam myslím nový sponzor klubu, už tam nie je Stanford. Tak môžeme ich nazvať Stanford, Blackzilians, alebo aj nejako inak. Hard Knocks. Hard Knocks boli predtým. Nemám túto info, že už sa nejak premenovali. Teraz majú nového sponzora akurát, myslím, že je to pár dní stará informácia. A okej, okay, tak asi preto. Takže toto som nezachytil. Ale keď sa ma už pýtal, či chcem ísť s ním, hovorím, kámo, není čo riešiť, okamžite idem. Vieš, ono to je, prirovnám to, chlapec zo šale ide do Realu Madrid. Takže niečo takéto, odmietneš to v živote. Je to jeden z najúspešnejších klubov aktuálne na svete, no, čo sa týka výsledkov, to je naozaj fantázia. Bavíme sa, na tréningu bolo 50, 60, 70 ľudí, z toho bolo 20 v UFC. Z toho sú niektorí top 5-ka, hej. Bellator šampióni. Wanko, PFL. Bavíme sa o tom najlepšom, čo svet má. A to je tam v jednom týme a opäť sa vrátim k tomu, akí sú tu super ľudia. Do dnešného dňa som s nimi v kontakte, sú úplne super. My sme tam s Leošom prišli, tam sa proste cítiš hneď ako doma. Není, že? Možno. Videl si tam nejaký rozdiel? Alebo ako by si opísal tie tréningy, ktoré mal si možnosť nahliadnúť naozaj do kuchyne svetoznámeho gymu. A aký to na teba urobilo dojem? Napríklad taká tá stará ruská škola, tréning by mala 3 hodiny. V Holandsku má tréning 50 minút rozcvička a 50 minút drillov naplno. Amerika, rozcvička, hodina, rozpúšťame sa, vidíme sa večer. Nikto sa neprepaluje, každý robí s takou ľahkosťou, nikto sa nejde zraniť. Čo u nás niekedy na sparingu vidí, že si chcú odkopnúť hlavu. Nehovorím, že tam to nebolo. Bolo to aj tam, ale boli tam chalani z Tadžikistanu a tak ďalej, ktorí si odkopávali hlavy, ale tí Američania idú s takým rozumom. Nie sú tam také zranenia hlavne a je to viac také s rozumom tie tréningy. Potom vlastne prišla ti aj ponuka trénovať tam. Neviem, či to bolo priamo od Henryho Hoofta alebo od niektorého z ďalších trénerov, respektíve predstaviteľov klubu. Skús približiť túto situáciu a čo ti išlo hlavou, keď sa ťa spýtali, či by si tam nechcel trénovať. Ono, takéto niečo sa stalo voľakedy Bogdanovi Stojčičovi. Mne sa to nejak tak po ňom zopakovalo, že prišli sme tam, spoznal som sa s Henrym, predstavili sme sa. Henry ma videl prvý tréning s Lajošom, druhý tréning s Lajošom. Hovorí mi, ty si dobrý, budeš tu nejaký čas, možno sa budeš chalanom páčiť. Budú chcieť s tebou pracovať. Ono tak naozaj bolo. Po dvoch týždňoch už som lapoval prvých, robili sme spolu. Tretí týždeň už boli ďalší. Na konci už to bolo tak, že si ma týždeň dopredu
a rezervovali, aby mohli na druhý týždeň so mnou trénovať, lebo tam tie tréningy boli rozpísané a popri tom ja som mal Lajoša. A útorok, štvrtok som mohol robiť s nimi, takže oni si ma už týždeň dopredu akože rezervovali, aby so mnou mohli robiť, čo bolo úplne super. Robiť s nejakým Angla Sangom a takýmito ľuďmi, čo je dvakrát šampión, One Championship, takže to bolo niečo úžasné. A takto, ako so mnou robili, tak ja som o tom nevedel, oni sa bavili aj s trénerom. A popri tom, ja som bol s trénerom non-stop, takže mi vždy hovoril, že robím dobré veci, ľubí sa mu, ako to robím a tak ďalej. Až za mnou prišiel jedného dňa, že má pre mňa ponuku, pretože potrebuje dvoch trénerov, jedného na stand-up, jedného na zem. Bolo ich tam 7 trénerov, potrebovali ešte dvoch, lebo sa stalo. Bolo UFC, bolo PFL a všetci tréneri odišli so zápasníkmi a gym ostal prázdny. Takže bola tam aj takáto situácia, takže povedal, že potrebuje ešte dvoch. Takže som dostal takúto ponuku ostať tam. A čo ti išlo hlavou? Jasné, že vieme teda, ako to dopadlo, že si to neprijal alebo si to nemohol prijať, ale že čo bola taká tá prvá vec, čo ti vtedy prešla v hlave, že ty kokos, môžem tu ostať, trénovať na Floride, na Samforde? Tak bolo to, že wow, chlapec zo šale má takúto možnosť zostať v Real Madrid, hej, takže to bolo také, že zahralo mi to srdiečko, že okej, asi to fakt nerobím zle. Takže to bolo také moje potvrdenie, že nevymýšľam si tu nejaké veci a nerobím to zle, keď takíto chalani ma tam chceli. Ale potom som začal tak rozmýšľať plus, minus, nemám už 20 rokov, mám tu niečo doma svoje, čo budem mať tam. Takže som sa skúšal aj nejak tak s Henrym dohodnúť, ale on tam potreboval človeka, ktorý tam bude non-stop. Full time. A to som úplne nechcel, že tu zavrem dvere za sebou a odídem. No ale predsa je to, ako si spomenul, taký ten obrovský kompliment, že fakt niečo musíš robiť dobre. Hej, to bolo pre mňa také, že OK, super, to ma tak fakt potešilo. A napríklad, keď tam Lajos Klein, vieme, že boli tam aj nejaké fotky s legendami UFC, určite stretol nejakých známych zápasníkov, aj pre neho to musel byť skvelý pocit, ich nielen stretávať, ale aj trénovať s nimi. A ty, keď si tam bol s takými špičkami, ako je práve Henry Hoof, tiež to tak máš v tej trénerskej pozície, že wow, tak to je naozaj sná elita a ja teraz tu môžem robiť tú istú prácu po jeho boku vedľa neho. Prenesiem sa takých 10 rokov dozadu. Chodil som na amatérske ligy. Potom boli Thaibox C, B, A. Keď som už spoznával nejakých C-čkových zápasníkov, čo bolo v podstate stále 3x2 minúty, ale nemali chrániče, tak som si hovoril, koľko spoznám profi fightera. Ono to nejak tak išlo a teraz som tak nejak na tom, sám si povedal tie mená, s ktorými môžem spolupracovať, tu naše. Spoznal som týchto ľudí v Amerike, ale už to tak vôbec nevnímam. Je to stále taký istý človek ako ty, ja. Kolega. Je to obyčajný človek, ktorý je viac menej známy, neznámy. Je to výborný športovec, rešpekt k nemu, ale je to stále človek. Odfotím sa s ním, teším sa tomu, že som ho stretol, ale nehážem sa z toho. Mňa by zaujímalo, veď aj si to spomenul, stretol si tam známe mená. Tak bolo niečo, povedzme, Gilbert Burns, ak si s takýmito hviezdami spolupracoval, čo ťa prekvapilo, alebo ako sa ti s nimi spolupracoval, keď hovoríš, že si im aj pomáhal v tréningoch? Jediné, čo ma prekvapilo, že sú to fakt úplne normálni, obyčajní ľudia, ktorí sa správajú úplne super, zavolá ťa k sebe na obed, zavolá ťa von po tréningu. To je také jediné, čo ma tak prekvapilo, akí sú super, ale čo sa týka z nejakej tej zápasníckej alebo trénerských vecí. Je to ten individuálny prístup. Každý má niečo, nejaký ten svoj štýl. A ešte ku klubu. Zázemie alebo Sanford ako veľký tím. Videl si tam, povedzme, nejaké veci, ktorými si sa inšpiroval, alebo prečo, čím je to, že Sanford je tak známy a tak dobrý klub? Strašne sa mi páči, ako tí chalani držia pokope. Napríklad viem, že top tým tak nedrží pokope. Je to tam také trošku jemne, nazval by som to poskupinkované. No a ešte keď tam bol Colby Covington a riešili sa tam tieto veci. Tak. Hra sa niečo udialo v gyme v Sanforde. Bola to len hlúposť, že niečo bolo na zemi a každý okolo toho chodil, nezdvihol to. 70 ľudí dal dokopy a vysvetlili im to, že my sme tu spolu. Spolu máme fungovať. Spolu robíme všetko. Keď niekto nefunguje, tak odtiaľ to odíde. On hovorí, ja nepotrebujem vašich 10% zo zápasu ani nič podobné. Máme veľkých sponzorov. My sa udržíme aj bez teba ako jednotlivca, keď tu nevieš normálne fungovať. Takže on sa aj tak snaží držať, aby všetci spolu fungovali, všetci boli k sebe kámoši,
nerobili sa skupinky, nemôže tam trénovať žiadna žena. A tak. Toto sa mi tam strašne páčilo. Ako ich drží pokope, aby to boli kamarátsky klub, aby to bol, až by som povedal, priam rodiny. Pretože tí ľudia tam naozaj fungujú až niektorí rodine. A bolo tam možno niečo, čo si, jasné, to veľký klub, ak spravil 70 zápasníkov, ale že niečo, čo si si odtiaľ vzal, tak si sa inšpiroval a zaviedol si to do tvojich tréningov? Asi nie. Nebolo tam teda niečo vyslovene také a teraz, mimo tých tréningov, koľko ste tam boli? Presne 8 týždňov. 8 týždňov, dobre, 8 týždňov v Amerike. Ako si to užil, alebo ako na teba pôsobila Amerika ako krajina? Ten život tam, nejaký ten ich štýl? Prišiel som odtiaľ neskutočne, taký by som nazval ukludnený. Jeden tréning ráno, jeden tréning večer. Sice boli dlhé, pretože Lajuš je tak trošku blázon. Chalani skončili tréning, Lajuš ešte išiel airbike, neviem čo, posilka. Ale nemal som v podstate tie starosti, ktoré mám tu. Čo sa bavíme, faktúry, neviem čo, blablabla, že musíš niečo riešiť, 6.30 tu nastupujem. Tie 2 mesiace, dobre to padlo. Bolo to super, až aj tá Florida sama o sebe je super, takže. Hej, to mi Lajuš hovoril, že to naozaj tí Američania, že celkovo ako to vnímajú, ako nejako fungujú, že na neho to naozaj veľmi zapôsobilo, že som tiež cítil skvelé, takže mal si to úplne rovnako. Nevidíš tam taký ten zhon, ktorý je u nás nejak robený, že musíš všetko rýchlo. Tam je to všetko také v kľude a to sa mi tam strašne páčilo. To mi tak ostalo v pamäti, že tam si aj viem predstaviť žiť nejakým spôsobom. Ja by som ešte tu mal jednu otázku a ukončil, povedzme, túto tému Ameriky. Po jeho prehre s Mikeom Trizánom sa začalo na sociálnych sieťach medzi fanúšikmi riešiť to, či to bolo pre Lajoša dobré ísť na takú dlhú dobu do Ameriky, či by nebolo pre neho lepšie, aby sa pripravoval iba doma. Aký máš na toto názor? Počkaj, teraz s Trizánom mal prvý prehratý zápas, ak sa nemýlim. Tak, Nate Landwehr. Tak. Toto som už povedal veľa ľuďom. Lajoš bol pripravený neskutočne. Ja osobne vidím problém vo váhe. Pretože ťažko robí tú váhu. On to urobil. V živote nepovedal, že sa cíti zle. Ale nebolo to easy pre neho urobiť tú váhu. A ani nebol úplne, to vôbec nebol on v tom zápase, ako ho ja poznám. A ja si myslím, že ho poznám ako zápasníka veľmi dobre. Ja som sa 2 mesiace pozeral na to, čo robí v Sanforde. Tam boli ľudia z UFC, ktorí sú v jeho váhe. Aj 66, aj 70. Ale už tam s nimi zametal podlahu, doslova. Kondične, silovo, technicky. On v tom zápase už odchádzal v prvom kole. Potom. Takže za mňa osobne príprava úžasná, všetko bolo super. Za mňa osobne bola chyba 6-6. Ale jasné, ale tak je to niečo, čo sa v podstate aj potom riešilo. Aj v podstate sám Lajoš asi nejako na to reflektoval. Aj s tímom rozhodli sa istou cestou 70-ky. Teraz by som nejako prešiel do toho, že ty keď si tréner, čo je nejaká tá tvoja úloha, povedal si napríklad, keď sa bavíme o Lajošovi Pajnovi ako o nejakom príklade, tak si jeho tréner na stand-up. Ale samozrejme, že tú taktiku nejakú dávate dokopy s celým tímom. Ako by si možno aj vysvetlil divákom, že ako vyzerá tvorba taktiky v rámci tých bojových športov, či už je to tajský box alebo MMA, pretože neviem, keď sa bavíme o futbale, hokeji alebo basketbale, tak ľudia si tam predstavujú nejakú tabuľku, tam si niečo napíšu, nejaké signály, akcie. Ako to vyzerá takto, keď niečo dávate s týmom dokopy, nielen o Lajošovi Klajnovi, ale všeobecne sa teraz bavíme? Keď sa bavíme všeobecne, keď máš nejakého amatérskeho zápasníka, nemusíš riešiť nič, pretože on tam vstúpi, on aj zabudne, že je tam a proste sa bije viac menej, hej, takže on musí byť vyzápasený. Aby sa to dostalo do nejakej úrovne, kde to vieš riešiť. Ty vieš, aj zároveň musíš toho človeka usmerňovať v tom ringu, ale stále to je nejaký amatér alebo začiatočný profík a tak ďalej. Keď sa bavíme o Badim, Lajošovi, Ivan Buchinger, Attila, ty vieš presne pozrieť toho supera, že čo on už robí, pretože ten človek vie, čo robí, vie, kedy to ide urobiť. Takže tam už sa to dá. Hej. Robíme to nejakým takým štýlom, že sa dáme dokopy ako tím, tréneri, každý si k tomu povie svoje a potom sa rozoberie ten súper. Naposledy nám Honza Novák robil také papiere, presne čo robí a potom podľa toho stávame tréningy. Janko Hudák s Romanom robili tie wrestling, hej, stenu a tak ďalej. Ja som zase pripravoval ten stand-up. Podľa toho vyberáme sparingov. Tým sparingom hovoríme,
čo majú robiť, čo majú simulovať, kedy to majú urobiť. Zase Lajošovi hovorím, čo má do toho robiť, ako do toho vkračovať, alebo čo s tým urobiť. Takže tam už je to potom veľmi špecifické. Ale naozaj, pokiaľ sa bavíme o tých obyčajných zápasníkoch, tam toho veľa nevyriešiš. Tam stojím v rohu, hovorím, čo vidím, dávaj si pozor na to, na to, na to. Príde do rohu cez prestávku, poviem, OK, vieme urobiť toto. A to napríklad ten Honza Novák, skvelý analytik z Reinders Gymu, aj zo Shorties. Keď si bol v Amerike, fungovalo tam takéto niečo, že mali tam nejakého svojho analytika, ktorý sa venoval iba nejakému scoutingu tých súperov, čo je, predpokladám, niečo, čo u nás veľmi nefunguje stále? Nie takýmto štýlom, ale ako som povedal, je tam 7 trénerov, hej, ktorí sú top zo svojho, úplne tí top. Takže tí presne vedia, akého súpera berú a oni sa presne na to pripravujú. A v rámci tej prípravy je to taká večná téma, čo podľa teba je lepšie, alebo čo preferuješ ty sám za seba, keď pripravuješ bojovníka a vytváraš mu taktiku, je lepšie sa zameriavať na slabiny a na riešiť povedzme toho súpera, alebo viacej veriť alebo zamerať tú taktiku na prednosti, neriešiť veľmi toho súpera, čo robí, aké má pohyby, kde má slabiny, ale viacej sa zamerať, povedzme, idú ti kopy, box, tak viac rieš toto. Toto je tiež také trošku individuálne, pretože pokiaľ ideš príklad v thaiboxe, mám človeka, ktorý brutálne kope, nevie boxovať, no nebudem sa s ním okopávať. Preboxujem ho. Hej, keď mám klinčiara, no nepôjdem s ním do klinču. Budem kopať, budem boxovať. Zase dám príklad teraz Buddyho. Buddy má svoj štýl zápasenia. A to je jeho sila, je to jeho tlak. Takže tam zase, nech je ten super akýkoľvek, Buddy musí robiť ten tlak, pretože to je jeho štýl, ktorý mu vyhovuje a ktorý viem, že bude fungovať, aj keby sa neviem, čo ďalo. A teraz by som povedal, že posuňme sa ešte trošku ďalej, ale nielen aj na tej časovej osi, ale aj celkovo z tých zápasníkov, ktorých pripravuješ, či už na to MMA alebo thajský box, vedel by si vyčistiť, že koľko profíkov ti sem chodí týždenne? Nie. Nikdy som to nepočítal. Ale dajme tomu, že keď si robíš nejaký ten rozpis, či už tu vidíme tú tabuľu, ale predpokladám, že ešte to máš nejako podrobnejšie spísané, na ako dopredu si to vieš spraviť? Vždy si robím týždeň dopredu, ale to všetko, čo vidíš červenou, tak sú ľudia, ktorí sú celý rok takisto. To sú tie pravidelné časy. To sú úplne pravidelné časy a čiernou si vždy dopisujem cez voľný čas, kto sa mi ozve. Ako náhle skončí, si to vymažem. A to, čo tam je napísané, tak už je potom zase na ďalší týždeň. Mám tu Lajoš Pišta, Karol Ryšavý, Romanko, Buddy. Momentálne, ak sa nemýlim, tak tu mám 5 týchto naozaj profikov, ktorí sú tu pravidelne v tejto chvíli. Ak sa nemýlim. Ríško, 6. 6. Jasné, takže v tejto chvíli. Keď si robíš chodí ten rozpis na týždeň celkovo, tak ja neviem, v nedeľu večer si niekde sadneš a... Nie, mne sa oni vždy ozvu. A len hovorím, ako vidíš, tam je veľa červenej. Jasné. A tam je, píš tam je Sároš, Lajoš Klein, Buddy je tam, Románko Paulus je tam, Karol Ryšavý chodí, hej. To sú ľudia, ktorí sú pravidelne takisto. Hej, ale takže tých nejak súkromkarov a podobne, to tiež... To mi ľudia napíšu. Zajtra mám voľno, môžem prísť, zajtra mu poviem, mám voľno, vtedy sedí, nesedí. Lenže väčšinou mám malú voľna, takže sa nahlasujú aj týždeň dopredu. V podstate, ty máš toho voľna asi fakt, že veľmi málo, lebo toto je taká tá tvoja pracovňa, kde funguješ v podstate celé dní, nie? O koľký odtiaľ to odchádzaš? Pondelok, posledný tréning začínam o 8, takže končím tých 9.15, kým umiem, poupratujem, je niekde pred 10. Útorky, 7:30, 8, streda zase večer pred 10. Štvrtky teraz chodím s Lajošom do Trnavy, to okolo 8:30, 9:00 chodím domov so sparingov. Ak pripravuješ chalanov, tak je pre teba dôležitejšie vidieť nejaké pohybové vzorce, povedzme nadanie toho človeka, repetitívne zopakovať nejaký pohyb, ktorý mu v podstate s ním trénuješ, alebo nemusí byť v podstate podľa teba ten zápasník až tak talentovaný, ale tým drillom ho dokážeš posunúť, aby si zlepšil povedzme nejakú časť konkrétne thai boxu.
to vnímaš ako viac talent, alebo tú drinu postojí? Na toto by som použil Buddyho, keď ku mne prišiel minulý rok. Myslím to nejako zle, ale on naozaj nevedel kopnúť. On nevedel rotovať v panve, nepracoval v bedre, neotáčal sa na špičke. Buddy sa hýbe okolo 130 kg. Keby ste ho teraz videli, tak to je niečo ako srnka, ktorá sa hýbe úplne lahúčko a kopne ako naozaj thai boxer. Že to je úplne radosť sa na to pozerať. Takže to je len tým, že to robíš a pracuješ na tom dokola a dokola. Čiže napríklad, ak k tebe príde zápasník, tak v podstate ty, opravom ak sa milím, povedzme po prvom tréningu vieš poznať na lapách, na mechu, kde sú jeho slabiny, alebo čo by potreboval zlepšiť a ako by sa na tom dalo zapracovať. Či tieňový box. Príde sem, rozsvičí sa, vždy sa začína tieňovým boxom. To nechcem hovoriť, že ja to vidím, myslím si, že to vidí každý tréner. Začneš tieňovať a už vidím, OK, toto je zle chodí, zle dáva koleno, toto robí zle, hej. Takže už pri tieňovom boxe vidíš prvé chyby, také, čo sa dá zmeniť, alebo niečo, čo sa ti nepáči. Alebo ako by som to povedal. Alebo nevidíš nič. A potom, čo sa týka aj toho tvojho času, teda musí to byť určite aj tá tvoja vášeň, že nevnímaš to len ako prácu, to trénovanie a celkovo tie bojové športy. A čo je možno taký ten, nejaká tvoja voľnočasová aktivita, pri ktorej vypneš, pretože na chvíľku si asi od toho musíš oddychnúť, trošku prevetrať hlavu. Je to tá motorka, alebo ešte no, niečo jasne, iné? Jasne. Okamžite sa dám na motorku a idem. Ako často? Alebo koľkokrát za týždeň? Skúsme to nejako vyčistiť. Ešte ono, nie som veľmi jazdec, ktorý si vyťahne motorku, dá si kolečko okolo mesta. Uh-huh. Ja som... Mám takú partiu, čo sme naozaj, že všetci motorkári. Uh-huh. Je nás cez 20 dokopy, čo máme motorky. Každý útrok chodíme na pivo. A my fungujeme skôr takým štýlom, že útrok sa stretne na pive, pozrieme, hlásia pekné počasie, pome niekde v piatok ráno o 6.00 na benzínke, pome do Albánska na pivo. Takže idem do Albánska na pivo a vrátim sa v nedeľu naspäť. Takže takýto okruh si dávame. Takže ja skôr takýmto štýlom jazdím, ako tu sa niekde vozíkať okolo mesta. Takéto spontánne nápady. Takéto Albánsko je niečo, čo sa reálne stalo? No, jasne. A čo boli ešte také nejaké výlety, nejaké tie destinácie? Možno, ktoré sa ti tak najviac vrili do pamäti, že to boli ešte super výlety? Ešte nemám nič nejak vrité do pamäti. Mám pobehaný celý Balkán. Uh-huh. Niekoľkokrát sme tady išli krížom krážom, Bosna, Hercegovina a tieto časti. Čierna hora je veľmi pekná. Talianské Alpy, Rakúske Alpy, Slovinsko, blablabla. Takže kde sa dá, tam si rád ideš? Hej, okrem Rakúska, všade sú radery a policajti. A to úplne nesedí štýlu. Ešte jedna z tých posledných otázok. Aké máš momentálne ešte do budúcna ciele v rámci svojej trenerskej kariéry, alebo už si v podstate väčšinu naplnil? Ako to máš v tomto? Ja som si nikdy nedával žiadne ciele. Ja proste len robím niečo, čo ma baví. Snažím sa to robiť najlepšie, ako viem. Ako som už povedal, mne sa v živote nesnívalo, že spoznám nejakého UFC fightera. Nie to, že ešte s ním budem spolupracovať. Takže ja si myslím, že nejaký strop som dosiahol, pretože už nad UFC není nič. Vlado Moravčík je to najlepšie v thaiboxe, takže si myslím, že taktie svoj cieľ, alebo nejaký strop som dosiahol, len tam nejak vydržať. No a mám ešte a doviesť chalanov niekde k titulu, keď sa dá. To bude úplný strop stropov. Mám na teba ešte na záver takú jednu kľúčovú otázku, na ktorú som už viackrát premýšľal, že ako to je s tou tvojou prezývkou Lapo? Z čoho to je to? Zmena, alebo Lapy, alebo odkiaľ to pramení? Kombinácia? Ono, keď vymeníš Palo a Lapo, Palo písmena, tak z toho vznikne Lapo, ale ono mi to nejak tak prischlo aj s tými Lapami a so všetkým, že ma tak začali volať Lapko, Lapinko, neviem čo. A väčšina ľudí ma pozná ako Lapo, nie ako Palo. To je Lapo, Pavol Churuc, tréner, hlavný tréner Olim Gymu Šala. Môžete si určite zavítať, prísť zatrénovať, ako už to Palo povedal, všetci sú tu vítaní. Ďakujem ti za rozhovor. Chlapi, ďakujem, ja veľmi pekne. Hlavne našou časťou, tvojom nabitom programe, vidíme tú tabuľku, vidíme to často aj na Instagramoch, v podstate tých popredných slovenských bojovníkov, ktorí sem chodia, takže ďakujem a veľa šťastia aj do ďalších, nielen zápasov tvojich zverencov, ale počuli sme to aj ten event, ktorý bude v októbri. V októbri. Ďakujem. Ďakujem, chlapi.